Po minuloročnej najlepšej sezóne, kedy volejbalistky Brusna skončili štvrté a dosiahli tak najlepšie umiestnenie v histórii klubu, prišlo túto sezónu menšie trápenie. Sezóna bola divoká, od začiatku opäť nejaké veľa zmien, či už na trénerských postoch, na hráčskych postoch, a tým pádom potom aj tie ciele nejako možno sa menili a dostávajú priestor už aj mladšie hráčky. Ten káder skutočne nie je ten, čo bolo minulý rok, ale veríme tomu, že aj tento káder bude dôstojne reprezentovať a obhájime minimálne to 6. 7. miesto v tejto sezóne. Táto sezóna nám určite nevyšla podľa predstav. Očakali sme, že v základnej časti sa umiestnime o niečo vyššie, ale bohužiaľ veľa dievčat hrá so zraneniami, niektoré posily nám aj odišli, takže dosť bojujeme túto sezónu. V Brusne už dlhodobo dávajú príležitosť mladým odchovankyniam a budujú si tak svoju základňu. Začíname budovať nový tým, nový káder už na budúcu sezónu, takže sú to všetko mladé baby. Snažíme sa pracovať s našimi odchovankyňami a tie už potom v tom staršom veku zase odchádzajú. Hlavne, ak by dostávali priestor aj v zahraničí, pracovať skrátka s tou mládežou a vytvárať hlavne aj reprezentáciu Slovenska a do tých kvalitnejších klubov. Ja som v Brusne vyrastala a vlastne postupujem každým rokom o nejakú tú kategóriu a tu v ženách sa vlastne držím od svojho 15. roku. Aj keď to z výsledkového pohľadu nebola ideálna sezóna, Pirane sa prebojovali do play-off a tam sa už môže stať hocičo. Nehádžeme flintu do žita teraz, budeme sa snažiť v tom play-off prekvapiť, ale budeme mať ťažkú pozíciu proti VKP, ktorý je určite favorit v tejto sérii play-off, ale budeme bojovať, budeme sa snažiť.